Mám problém. Prvýkrát v živote som si na Alze kúpila sádu na kávu, lebo v živote som si nerobila doma kávu okrem instantnej. Takže French press, ok. Kúpila som si kávu, samozrejme som hľadala mletu, lebo nemám mlynček. A zrazu som uvidela, neviem ako, túto z rejši. No tak si píš, že si kúpim radšej kávu z rejši, ako bez rejši. Len to som nevedela, že som prešla zo sekcie mletých káv do sekcie zrnkových káv. Jediné, čo mi napadá vyskúšať môj 10-ročný mixér, o ktorom sa austrálski výrobcovia tvária, že zvládne aj kamene. OK. To fungovalo. V živote som nepripravovala kávu. ChatGPT povedal, že na 600 ml vody mám dať 40 g kávy, tak ho počúvam. A som to za nejako veľa. Dávam 25. Dala som 28. To sa mi zdá akože fakt veľa. Tak si dám menej, no. Pred chvíľou poviem, že počúvam a hneď nepočúvam. 95 stupňová voda. Nechám to 4 minúty luhovať. A odteraz si možno aj zámerne budem kupovať zrnkovú kávu.